Veselý týpek. Ten šupa, to keď neuvidí zajtra, to je... Čo, prestaň, čo robí voda? Do piči, že nekaj, ne? Tu si môžu do piči. Keď sme ulezú teba v kuchyni. Kdeže, díky, Lapi, to zúčastnil. A prečo si navykl, vieš? Končí za vás, poďme krok. Tam robí dení? Tam vylejší krok. Tak stále ich tam na tých kokot. Neviem, to leďak. To leďak? Veľký bol, hej, no leďak. Prišiel leďak, no to štík. Že mi tento leďak do piči. Či to je? Ty modrý. Či ty kokos? Veľmi tvoře, kape prosím. Ja tam púlio, ne? Čo to je? Nechal, ostaň, tak sviňu. Ty si kokos. Všakám sa vyjel handru do piči. Všakám prídem tako handričko. Kurva, to po tele, to je znamenie. Prídem znamenie, daj sem handru. Fuj, tam kto sa osral. Ten tu veľa, ty čo? Daj sem, Riko. Co na to? Ty si dal žil? Alebo palenku? Palenku. Myslíš, ja čo žústane? Poď sem, baseball, papi. Sa žijú veci tu. To potom budem na MPEG 4 budú. Haló! To je špatne. Zavolajte, fuj do piči, keď máte ten nutný. No čo te cháli? Kurva, piča. Páli. A mňa si oleo do piči. Na poli, dáme si celé. Na poli. Celú. Daj si to na nohavice, že ti to trošku viac spie do toho, ne? Keď ti máš nohavice. To potom je... Koľky. Teraz... No čo? Dobre? Aj. Co to je? Ještě to zvládne. Kurva! To zrozumie, to piči. Poď, Pali, poď. Poď do postele. Peťa, zmierz, pošalo. Poď, Pajde. Poď do postele. Poď, nie piť, papi. Poď, nie piť. Hovorí predtým, čo sa len nie spať. Ne piť. Ale však predtým tu bolo dané, sú pravidla. Ale odkedy, čo? Pravidla pamäti, na to si poď spať. Čo to mám môže, aj to príde, ty slova.
to prvi olej. Już 5 minut. Ładno. No, tego zobaczę, bo tu, wcale. Pomylił się, że Ładnie. Ja Japonci pojechali za telefon, mówię, papi, dowodzi, co to jest? Nie mam cukru, to miał chłościa. nie wiesz tak. Super. Nie wiesz tak. Kokot, tak. Завтра, keď to budeš potrebuješ plakať. Čo mám vyzerkať, tam sa potrebujem. A budeš tak kokodom šikami. Niekto si kokotkovia. Japončíci. Mówili traja. Japonský maniku zapísali. Poď ideme sami na malé. Ej, to chodźcie pojebać. Mi, że tu nie. Akurat kończyk.